Prišli ste, takmer ste zmeškali výlet. Kam ideme? Toto leto. Na migráciu rají. Migrácia je návrat domov. To je odkiaľ pochádzaš. Dory, kde si vyrastol? Ja neviem. Mama, ocko, ja mám rodinu. Nikdy na teba nezabudneme, Dory. A čo ak ja na vás? Chýbajú mi. Vieš, aký je to pocit? Áno. Tak už radšej poďme. Nevzdávaj sa. Totálne choré! Nie je to špica. Nie, ja budem totálne chorý! Nezabúdaj. Pomôžeš mi? Prepáč, plávam slabo. Myslím, že plávaš krásne. Vďaka, za málo. Hej, Dory? Áno. Dory? Áno. Boli sme kamošky. Niečo som ti povedala, no ty si to hneď zabudla. Musela som ti to stále opakovať. Stále plávať. Hľadám svoju rodinu. Šibeci, je to nebezpečné. Ruky. Mami. Poistenie, mama! Prepáč, musím žmurknúť. Ako dokážeš toľko nežmurkať? Hľadá sa Dory. Hej, čo sa deje? Haló, haló? Hej, ty. Ahoj, pomôžeš mi? Malé. Uvidíte v kinách.